Čo vám budem hovoriť? Škola. Naše bezpečné útočisko. Naše hniezdo nádeje. A pritom je prísť do svoj pokoj asi také jednoduché, ako keď si v strese nezamknete skrinku a nejaký šupák vám ju vybieli. Alebo keď namotáte babu na fejkový profil a úplne jej prepne. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them... Tak napríklad Filip. 15-ročný chalan, pohodiak, učiteľky ho berú. Ale ja ho mám pokrk. Samé blbé keci a pretvárka. Veď si len stačí všímať. Len to, že je za každým v počítačke celý čas na čete a zásadne sa neodhlasuje z účtu. Prečo to nevyužiť? Saša, ďalšia obeť mojej pomsty. Na dôvode tu teraz nezáleží, ale vyžil som sa. Normálna 15-ka, samý afekt, proste namyslená trapka. A pritom mi stačilo pár ťahov a mám ju umotanú okolo prsta. Píše si non-stop cudzím chalanom už 2 mesiace a pritom vôbec netuší, kto som. A jedného dňa je tu konec a ona je v... Takže asi tak. Look at this photograph. Every time I do, it makes me laugh. How did our eyes get so red? And what the hell is on Joey's head? This is where I grew up. I think the president owner fixed it up. I never knew we ever went without. The second floor is hot for sneaking out. And this is where I went to school. Most of the time had better things to do. Criminal record says I've broken twice. I must have done it half a dozen